mlátiť rovno pri somárovi? No tak keď ma nasral. Ahoj. Čo tu smrdí? Ty tu čo robíš? Lea mi volala, že tu chce bývať, tak som sa prišla dohodnúť, ale ja ju naozaj nemôžem nechať bývať v takomto bordeli. Lenže ja s vami bývať nebudem. Leuška, ja chápem, že sa hneváš. Ale zladíme to, s tomu som presvedčená. S Evaldom sa budeme držať na úzde. A ja si naozaj dám pozor. Fuj, mama, prestaň! Ja chápem, že ide o to. Ja ti sľubujem, že pokiaľ budeš doma, tak ja sa Evalda ani nedotknem. Dobre, ja zostávam bývať tu. Už je všetko vybavené. No nie je. Tí blbečkovia to nepovolili. Ale pozri, ak mi vydavateľ zaplatí zálohu, tak ja prenajmem byt. Zatiaľ musíš vydržať s mamou. Choďte do čerta. Lea, počúvaj, prestaň. Počkaj. Operieš mi to? Nemáš ani pračku a malo tu bývať 16-ročné dievča. Neboj sa, viem sa o ňu postarať. V tom byte bude mať všetko. A aj pre teba to bude dobré. Aspoň sa nebude sa musieť za vodom krotiť. Povedz mi radšej, ktoré? Toto alebo toto? Kam ideš? S Luciou na ultrazvuk. Toto. A prosím ťa, zavolaj Evaldovi, ako je na tom Lucia. Stále s ním odmieta komunikovať.